Podcast Poradcu podnikateľa. Dobrý deň, vitajte pri počúvaní podcastu Poradcu podnikateľa. Viac ako 10 rokov denne odpovedáme na odborné otázky našich zákazníkov, a to na rôzne legislatívne témy a problémy. Za minulý rok sme vybavili cez 150 000 dopytov. Našim predplatiteľom odpovedáme bezplatne, ale často nám otázky posielajú aj fanúšikovia sociálnych sietí alebo návštevníci našich webov. Veríme, že viacerí z vás môžu mať podobný problém a hľadajú riešenie. Prinášame preto ďalšiu epizódu, v ktorej preberieme otázky z praxe. Otázky vybrala a odpovede vypracovala Zuzana Uríková, odborná poradkyňa daňového centra, ktorá sa v súčasnosti stretáva s množstvom otázok týkajúcich sa rôznych druhov dotácií v období pandémie a spôsobov ich zdaňovania. Otázka číslo 1. Prenajímateľ a nájomca v novembri 2020 požiadali o dotáciu na nájomné za obdobie marec a apríl 2020. Dotácia bola priznaná v novembri 2020. Nájomca však nájomné za mesiac marec 2020 má ku dňu podania žiadosti zaplatené. Prenajímateľ vyhotoví dobropis k faktúre za apríl 2020, ktorá nie je ani do decembra 2020 zaplatená. Keďže marec 2020 je zaplatený, nebude k nemu vyhotovovať dobropis. Môže spoločnosť vystaviť dobropis k mesiacu jún 2020, ktorý nie je zaplatený, alebo má túto zľavu zahrnúť až do faktúry, ktorú vystavuje po prijatí oznámenia o priznaní dotácie, teda v novembri 2020? Odpoveď. Nárok na dotáciu je podmienený poskytnutím zľavy z ceny zo strany prenajímateľa. Nájomca má nárok na dotáciu v takej percentuálnej výške, v akej je poskytnutá zľava z ceny prenajímateľom, maximálne 50% z ceny nájomného. V prípade platiteľov dane z pridanej hodnoty sa výška zľavy a výška dotácie počíta z ceny bez dane z pridanej hodnoty. Nárok na dotáciu vzniká z ceny nájomného bez úhrad za plnenia obvykle spojené s nájmom a bez obratovej zložky. Pri zľavnenom nájomnom, ktoré nájomca nezaplatil, má nájomca nárok na dotáciu za mesiac apríl v prípade, ak nájomné nájomca v marci uhradil. Má možnosť si uplatniť nárok na dotáciu na také dlhé obdobie v budúcnosti, aké zodpovedá obdobiu sťaženého užívania nehnuteľnosti. To znamená, že obdobie nároku na dotáciu na úhradu nájomného je vymedzené v prípade, keď nájomca uhradil prenajímateľovi nájomné za celé obdobie alebo časť obdobia sťaženého užívania tak, že dotáciu na nájomné možno poskytnúť za rovnako dlhé obdobie, ako bolo sťažené užívanie, a to vo výške poskytnutej zľavy z nájomného na základe dohody medzi prenajímateľom a nájomcom, najviac však vo výške 50% nájomného. Keďže sa prenajímateľ s nájomcom dohodli na zľave z nájmu za mesiac marec a apríl, ale marec je už uhradený, tak sa dotácia uplatní u prenajímateľa a nájomcu za následujúci mesiac. Neuhradené nájomné ako kompenzácia za marec. V takom prípade sa nebude opravovať už zaplatené nájomné spätne opravným dokladom, ale prenajímateľ uplatní zľavu na budúce nájmy. Dotácia na nájomné sa nájomcovi započíta na budúce platby nájomného tak, že prenajímateľ zohľadní zľavu z nájomného vo faktúrach, ktoré ešte len vystaví a zaúčtuje. Otázka číslo 2. Podnikateľ SZČO v lesnom hospodárstve prijal dotáciu na preplatenie prevádzkových nákladov. Účtuje sa táto dotácia ako príjem podľa paragrafu 6, alebo je možné dotáciu zaúčtovať podľa paragrafu 8 zákona o daní z príjmov? Odpoveď. Dotácia na podnikanie pre SZČO sa získava na podporu podnikania a dotáciu na podnikanie je možné získať len pre podnikanie fyzických osôb, a to na prevádzkovanie živnosti podľa zákona o živnostenskom podnikaní a zákona o súkromnom podnikaní občanov, samostatne hospodáriaceho roľníka. Pokiaľ je dotácia poskytnutá priamo na živnosť v lesnom hospodárstve, je to potom príjem zo živnosti. To znamená, že ak je dotácia viazaná na uvedený účel, musí súvisieť priamo so živnostenským podnikaním. Ak má daňovník vydané osvedčenie a je oficiálne samostatne hospodáriacim roľníkom, potom dotácia bude patriť pod príjmy podľa zákona o daní z príjmov. Iba v prípade, že by fyzická osoba vykonávala poľnohospodársku činnosť bez povolenia, nie je možné príjmy z výkonu takejto činnosti zaradiť medzi príjmy z podnikania. Dotácia by sa potom zaradila medzi ostatné príjmy podľa paragrafu 8 zákona o daní z príjmov. Otázka číslo 3. Ako sa zaúčtuje v jednoduchom účtovníctve dotácia Prvá pomoc plus opatrenie číslo 1 3a? Dotácia ako iný príjem neovplyvňujúci základ dane a úhrada fondov ako iný výdavok neovplyvňujúci základ dane? Odpoveď.
V prípade plnení poskytovaných v rámci projektu Prvá pomoc alebo Prvá pomoc plus opatrenie číslo 1 a opatrenie číslo 3a ide o príspevok na náhradu mzdy zamestnanca pre zamestnávateľov. Fyzická osoba v uvedenom prípade postupuje podľa paragrafu 18 odsek 1 postupov účtovania v jednoduchom účtovníctve, podľa ktorého v deň prijatia príspevku sa príjem peňažných prostriedkov z príspevku účtuje v peňažnom denníku ako prírastok na účte v banke a súčasne ako príjem podľa paragrafu 4 odsek 6 písmeno F. To je ako príjem neovplyvňujúci základ dane. Použitie príspevku sa podľa paragrafu 18 odsek 2 v jednoduchom účtovníctve neúčtuje. Zároveň výdavky, na ktoré bol poskytnutý príspevok, nie sú daňovými výdavkami, a to podľa paragrafu 2 písmeno I zákona o daní z príjmov a podľa paragrafu 21 odsek 1 písmeno J zákona. To znamená, že sa znížia, stornujú sa výdavky na úhradu, ktorých bol príspevok poskytnutý, a to v rámci uzávierkových účtovných operácií. Otázka číslo 4. Právnická osoba v priebehu roka 2020 dostala niekoľkokrát finančný príspevok podľa opatrenia číslo 3b, podpora zamestnávateľov na úhradu časti mzdových nákladov na každého zamestnanca v závislosti od poklesu tržieb. Peniaze spoločnosti boli použité na výplaty zamestnancov a odvody, to znamená, z tohto pohľadu ide o daňový náklad týkajúci sa zamestnancov. Sumu prijatého príspevku spoločnosť nevyčleňuje v nákladoch na mzdy a odvody zamestnancov. Akým spôsobom vyčlení spoločnosť v celkových mzdách nedaňový náklad vo výške príspevku? Odpoveď. Spoločnosť môže na konci roka preúčtovať náklady analyticky cez interný doklad. Ide o nedaňový náklad v súlade s paragrafom 21 odsek 2 písmeno J zákona o daní z príjmov, to znamená náklady vynaložené na príjmy, výnosy nezahŕňané do základu dane. Pri vytváraní analytických účtov k syntetickému účtu sa zohľadňujú napríklad aj tieto hľadiska. Členenie podľa položiek účtovnej závierky, a to vrátane požiadaviek na zostavenie poznámok, členenie podľa požiadaviek na zverejňovanie údajov z účtovnej závierky, členenie podľa požiadaviek na vyčíslenie základu dane jednotlivých daní a členenie z hľadiska potrieb finančného riadenia účtovnej jednotky a podobne. Analytické účty sú vytvárané väčšinou na základe dobrovoľného rozhodnutia s cieľom získania detailnejšieho prehľadu o jednotlivých položkách. Ak sa nevytvorí analytika k príslušnému účtu, nie je to porušenie účtovných princípov. Z daňového pohľadu bude stačiť, ak sa suma dotácie, riadok 230 daňového priznania, uvedie aj ako pripočítateľná položka na riadku 130 v daňovom priznaní, tak aby sa docielil neutrálny základ dane. Otázka číslo 5. Príspevok na podporu cestovného ruchu pre právnické aj fyzické osoby podnikateľov, ktorým poklesli tržby o 40% oproti minulému roku, môžu žiadať o preplatenie 10% tržieb z rovnakého obdobia minulého roka. Je uvedený príspevok zdaniteľným príjmom alebo je ho možné odrátať od daňového základu? Ak áno, aké náklady priradiť uvedenému oslobodenému príjmu, ktoré by bolo potrebné pripočítať k daňovému základu? Alebo v tomto prípade dané nie je potrebné riešiť, len odrátať uvedený príjem z daňového základu? Odpoveď. Tento príspevok je v pôsobnosti Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Je predmetom dane z príjmov a teda aj zdaniteľným príjmom. Rovnako výdavky k poskytnutým dotáciám sú daňovo uznanými výdavkami. V podvojnom účtovníctve sa účtuje všeobecne ako dotácia, kedy priznanie nároku sa účtuje 346/648 a príjem finančných zdrojov na bankový účet 221/346. Veríme, že vybrané otázky z praxe vám boli užitočné a v prípade bližšieho záujmu prosím navštívte www.daňovecentrum.sk. Počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.